Čaute dedovia, toto je môj setup tour, na čom hrám Fonko a kde to som točil moje úplne prvé video. Toto typka hneď, ktoré som dal z digitálka. To ešte to video je nič. Toto je môj setup. Tuto mám myšku G305 Pro Light Mouse. Toto je moja klávesnica Apex Pro Mini. Toto je Apex Pro Mini. A toto je moja telka, na čom sa streamujem. A toto je môj pís, moja krabica. Takže ohodnotím môj setup 10 z 10. 180 Hz telka o RTX 3600. Teda 4090. Potom myška. Celé to stalo 4000 €. No, a toto je motorka Deda Mastera. Pozrite sa, stála 50 000 €, že Dedo Master. Pozrite, tu má úplne vrm. Potom tu má zadok, úplne goofy A tuto to má úplne Sigma, tuto to má úplne Sigma pružinu. Potom, tu pán Dedo Master má takúto Sigma húpačku, ktorá už ledva drží. Že, pán Dedo Master? Poďte. 45 rokov. Poďte. Sa viem na nej vúpať. Pozrite, nechceme ukazovať identitu Deda Mastera. Dedo Master. Ja to nebudem blurovať, ty chuť. Počujete? Úplne. Tu takto nejaký prvý pohľad. Tu ideme bum. Teraz bum. Bum. A ideme bum. No tak čo vám poviem. Ľudia, a to tu máte topánky Deda Mastera. Luxusné Jordanky za 1000 €. A to som ja. 1, 2, back in my shoes. 3, 4, back of some more. 5, 6, Nike kicks. No ľudia, čo vám poviem? Proste Sigma.